A vybrali ste si? Áno, ja vás poprosím koze alla marinara a pasta del giorno, por favore. <laughs> Výborná voľba. A pre vás? No, ja si dám... <hým> Insalata z riolo e zucchinio. A A plus a... salamone alla griglia e salsa a popo verdio. prepáčte, ale nerozumel som vám. Vy nehovoríte po taliansky? No áno, ale zopakujete mi to, prosím. A číslo 5 z hlavného menu. Ale dajte nám ešte chvíľu čas. Gracias.